Tak som spokojný s prístupom, s výkonom. Nielen prvý polčas, za celý zápas, ako boli to dva rozdielne určite polčasy. My sme sa na tento zápas pripravovali tak, jak na majstrovský zápas. Takže spĺňal určite tie kritériá, tie parametre, boli sme efektívni, dali sme góly a určite spokojnosť. Mali ste priestor aj vyskúšať si nejakých nových hráčov? Áno, tak toto obdobie využívame presne na to, aby sme vyskúšali nových hráčov, plus dali priestor hráčom, ktorí nedostali takú príležitosť alebo taký priestor v súťaži, možno kvôli zraneniam, takže aj na toto bol k dispozícii tento zápas. Ešte vás čaká jeden zápas v tejto Team Sport lige, takže po tých dvoch víťazstvách asi by sa patrilo ešte to zakončiť nejak, aby sa ten nový rok, alebo teda do nového roku dobre vstupovalo. A jednoznačne dôležité pre nás je, aby sme pokračovali v práci a do každého zápasu ideme vyhrať, tak určite aj do toho posledného zápasu s Brnom pôjdeme s týmto cieľom. Pán tréner, musia si tešiť prístup tých chalanov od prvej minúty a ako to vyzeralo na ihrisku. Tak sme sa bavili aj po súťažnej sezóne, ale to mužstvo stále si drží svoju fazónu a motiváciu. Tak áno, je to presne, je to o tej motivácii a o tom nastavení, ako dá sa nastaviť tak, že po sezóne a všetkému je koniec, alebo sa chceme zlepšovať a chceme napredovať. Keby sme dnes boli v reprezentácii, tak hráme ozajstné veľké zápasy, ale takto máme takýto turnaj a takúto motiváciu v tomto režime teraz.